Čaute, toto je druhé video z Fortniteu a teraz sú nám s kamošom Čaute. a ideme hrať Reloady. Duo. OK. Dúfam, že už nebude tá zlá mapa. Je. Zase budeme na tých voľných. Snowboard, no, vieš čo? Čo? Na tej vlne pôjdeme. Musí čo hrať. Ja neviem hrať veľmi na joysticku, akože. Ty hráš? Hej, na joysticku, ale nejde mi to. Tak to vypni. Si ho vypni, nie? Hej, ale teraz sa pokúšam sa naučiť na ňom, lebo nejde mi to. Ako slajduje? Tým, čo musíš tlačiť, tým, čo ideš do ovládaš to. Ja? A ja hrám na klávesnici akože. Ja budem na klávesnici radšej, na klávesnici. Okay. No tí psi, takže musíme dávať pozor, lebo... No, ešte musíme dávať pozor. Shotguna. To je moja zbraň! Come on, legendary! Poď sem! Pozri! Kámo, tak si nechám. Okej. Ja som sprche! Aj berem si všetko. Pozor, pri mne. Dead? Ako mám zísť dole? To je Dead? jedno. Pri mne Kde je si? celkom dobrý loot. Dobre. Si beriem grappler a shieldy. To je grapple. A grappler, no. Proste beriem... Yes! More fight, heavy assault rifle. Huntinga. Ipek. Dead? Dead? Nováci. Poďte tu boli asi. Čiže mám zobrať... No, berem si. O, čakaj. Dám si toto. Hop, hop. Poďme, tam je airdrop. Kde? Ja. Nechaj mi na čo? Čo padlo? Co? Á, pozor! Duriči! O čom majú za zbraň? Neschapem. Ja som skapala pekne. Ja sa rebutnem. Brži, už iba 5 sekúnd. Okay. Návrat preč. Ja nevedia, kde som teraz. Pomôž mi, daj mi dačo. Daj mi dačo, lebo... Ja, ty kde si padol? Ty musíš ísť ty preč. Tu máš toto. Tu máš shotgunu. Duriči! No, asi zabili ma. Tam sú. Hej.
veci dole. Spasa. Legendary chest. Aha, legendary, táto. Čakaj, ty si už mal legendary chest. Teraz ja budem mať. Chceš toto? Legendary pumpku? Takú? Hej, chcem. To je dobrá. Tam to je ďalšia knižka. Dead? Treba mi nejaké shieldy. Ha, pikek som mu dal, poťať. Mám šampanské. Kde? Aké šampanské? Je šampanské. Šampanské. Podnúka. Pozor, ide zóna. Nevadí. Tu máš. Hunting. Huntinga, rajtelka. Typci. Kde sú? To je deb... Pip. Dead? Dobrý. Dobrý. Fú, som sa zlakol. Prosím, nechaj mi to legendary. Dobre? Čo? Ty vole. Fú. Dobre. Kamo, Dobre, to vyhráme. hlavy mu to dalo nakoniec za 10, ja som sa, už som myslel, že som dead. Ok, ja idem do stredu. Na stred. Aj tam máme airdrop, tak kde? Nechoď k replenom, lebo budú nás počuť. No, môžeš ísť. Kde je airdrop? Sú dva. Tak kde? Pozor, tam sa fajtia. Je tak. A tu sú, poďme ich zabiť. Kde? Aha. Dead? Dead? Kde sú ešte? Dead, kámo. Dostali to. Sú airdropy. 2. Tam tu je! Kde? Pomoc! Tam je nejaký dobrý typek. No, on nie je dobrý, že ja som zlý. Ja som proste nevedel hrať. On je slabý, ale lenže ja neviem hrať. Nevedej sa. Oh my god. To je tým, čo nás zabil, vieš. Takže zoberieme si mytickú, hej, rybku. To nevadí. What? Pustal. No tak teraz asi nevyhráme. Teraz je to 2v2. Ideme kde inde, hej? Aby som ti pomohol. Lebo vieš, keď poďme na to isté miesto, to ma hneď zabijú. Mám tu lokerár. Berem. Shotguna. Sverem radšej. Nie, Doriti, má jedno. Nechod tam ale. Dobre, nevadí. Choď predstane. Si kde? Aha, dobre. Som... Si inde, ni?
No dobre. Ja som v strede. Musím sa rýchlo nalútiť, inak som dead. Čo? Amo, buď pripravený, hoci kedy môžu vybehnúť. Mhm. Poďme takto v strede kempiť, hej? V strede. Počkaj, A potom ich- potrebujem náboje, zvládam. A potom ich dorazíme. Kamo, on mal, vieš koľko? On mal asi 5 HP. Len pozor, Fakt? budú mať mytickú fišku, takže môžu nás dať na jeden hit. Fakt? Hej. Dúfam, že tentokrát vyhráme, lebo keď nie, tak sa... Počul som ich. Takže dajme si nejaký challenge, že keď prehráme, tak že nejakú challenge si dáme. Vieš si nastaviť, teraz ťa úplne čudne počuť. Tak neviem. Ja si musím nazbierať materiál, lebo ja nemám nič. Ja si idem naťažiť dačo. Stromček. Hej. Do 67 dreva. Idem zóna, musíme ísť. Sebi zóna. Sebi. Aha. Vidím ich, Teraz... tam sú. Nejdeme na nich, kľud. Je tu sem, pozor! Nejdu, chill. Pohoda. Čiže poď rýchlo za mnou. Ja si. Neviem, kde už strieľajú po mne. Tak, kámo, dobrý. Daj ho. Yes! Yes! Dobrý. Kámo! Chill. Zatancuj im. Kámo! Dobre som mu dal. Ja som vo vzduchu veľmi najtoval. Od lobby. Kámo! Konečne. To spokojný? Hej, a ty si spokojný. Kámo. Čaute ľudia!